Keď už o tom začali hovoriť, tak mňa by tiež zaujímalo, že čo si urobil. Dobre, tak ja vám to teda poviem. Aj, ticho! Mám plán. Nechám sa zavrieť do basy. Keď v tomto vyjdeš na ulicu, tak potom... Chceš niekoho zabiť? Nie. Ukradnem ti auto. S Tomášom zinscenujeme bitku. Napadnem ho. Nebojte sa. Budem sa snažiť moc mu neublížiť. Potom ukradnem tu jeho kopu šrotu, ktorej hovorí auto. Tomáš vznesie proti mne obvinenie. A ja, aby som neovplyvňoval svedkov, poputujem rovno za mreže. V base sa budem tváriť ako chladnokrvný zločinec. Najdôležitejšie bude zjednať si vo väzení rešpekt. Nesmiem ukázať žiadnu slabosť. Budem tvrdý ako skala. Nekompromisný. Nemilosrdný. Sexy. Všetci sa ma budú báť. Možno sa budem sám seba báť aj ja. Najskôr si dám urobiť nové tetovanie. A spriatelím sa so všetkými domácimi. Budú mi zobať z ruky. V rámci každodennej rutiny sa nepozorovane vykradnem z davu rovno do pivnice. A zmocním sa nášho dedičstva. Peniaze vyniesiem cez pivničné okno, ktorému Pali odpílil mrežu. A hodím ich do smetného koša na dvore. Bude to brnkačka. Mama si už len počká na vynášanie smetí a... Bang! Peniaze sú vonku.